Sme na ulici, ktorá sa volá Kvetná a podľa listu vlastníctva to je vlastne váš pozemok, pán Takáč. Áno. A chceli by sme vás poprosiť, aby ste vlastne obyvateľom obce povedali, ako to s tým pozemkom, na ktorom teraz stojíme a ktorý je vyasfaltovaný ako ulica je. Tak tento pozemok som zdedil po otcovi a celú túto časť, čo máme, mám tu tretinu, bratia tu majú každý po jednej tretine a nemôžeme sa pohnúť. Volakedy tento pozemok pýtali Národný výbor ešte v 65. Popýtali od otca, že chcú tu spraviť cestu. Národný výbor tu chcel spraviť cestu. Otec to nechcel dať, ale potom mu spravili takú ponuku, že dajú nám pozemok za novou školou v Bernákove, tam je vidno. A čo nám aj dali, otec tým súhlasil, že bude to blíž. A chcem sa opýtať, dostali ste to do vlastníctva, alebo ste to dostali do užívania, alebo ako to no, bolo? my sme to len užívali. My sme to len užívali a jednoducho list vlastníctva Vy ste nikdy na to nedostali? Nevideli. Takisto aj od tejto cesty povolenie na stavebnú činnosť nedostal nikto. Táto cesta bola spravená bez stavebného povolenia. No. A v ktorom to bolo asi roku, keď si spomeniete? Orientačne. No, my sem nechodíme absolútne. Toto bola celá toto je polovica na šírku, to bola tetkina rola. Rodine to patrilo. Áno, to patrilo a my sme tu nemali nič, my sme nepredali ani vedľa, ani na jednom konci sme nepredali, ani na druhém. Darovali sme na železničnú cestu, a na nálepkovú cestu sme darovali. To ste darovali tie To sme darovali. To ešte otec, alebo to už vy? Ešte otec. Ešte otec. No ale ešte za otca, alebo za nás to je jedno, lebo sa s tým nepovedal. Dobre, toto je váš pozemok. Áno. A vrátime sa teda trošku späť. Po revolúcii ste začali vlastne podnikať kroky, aby ste vysporiadali náležitosti. No ne, my sme sa o to vlastne nezaujímali. My sme tam mali za novú školu, to sme si užívali. Len v 92. Sme dostali vízu od pána Švardu a Fora, že aby sme to prestali užívať, ten pozemok, lebo ten pozemok si berú bývalí majitelia. Tak otec pýtal, že dobre, tak to musíme dať, to je samozrejme, ale že však namiesto tohoto nech nám dajú niečo iné. Tak nám odpísali, že dohodnú sa s družstvem, s chorvátskym Grobem, že aby nám niekde vyčlenili pozemok. Ale však to je zastávaná časť, tak otec pýtal rovnocenný pozemok, stavebný. Áno. Keď toto je stavebný pozemok, aj on chcel stavebný pozemok. A odtedy to ostalo stáť. Píšeme žiadosti, bol sem Šelika, bol sem, jak sa to volá, ombudsman, ochranca verejných ľudských práv a slobod. Tento študoval tieto papiere, sama žiadosť je tu. A tento študoval a hovorí, že oni sa s vama musia vysporádať. Že buď vám dajú náhradný pozemok, alebo vám to vyplatia. Vy ste sa pokúšali dávať obci určité návrhy na vysporiadanie, respektíve na výmenu tých pozemkov, lebo sme tu hovorili o tom, že chceli ste rovnocenný pozemok. Že predtým tu je zastávaná plocha, tu sú všetko stavebné pozemky a vy ste dávali obci nejaké návrhy na nejakú zámenu. No, obec ponúkala do predaja, predávali požiarnu zbrojnicu. Pozemok, áno, áno. To predávali, tak sme sa toho chytili. Dotad nám starosta povedal, že keď budeme mať, dáme vám. Aj Švarda to povedal, aj neskôrší potom Porto povedal. Tak sme pýtali požiarnu zbrojnicu, dokonca to ešte otec žiadal, tú požiarnu zbrojnicu. A neuskutočnilo sa to? Tu máme papier napísaný, že to je tam napísané, že to chcú, že aby bolo polifunkčné, nielen rodinné domy. Potom sa stalo to, že za novú školu začali, že tam bude sa parcelovať, že tam bude výstavba a že sa uvoľnili nejaké pozemky, tuším 3 alebo 4 pozemky, že sa tam uvoľnili, že to predávajú. Tak sme si to samozrejme zažiadali. A zás nám to zamietli. Tretia vec bola, čo ponúkali pod železným mostem. To ponúkali tam, 2 alebo 3 pozemky ponúkali. Výmera by bola zhruba tá istá. Pýtali sme, žiadali sme, nedostali sme. Takže vy to vnímate tak, že vlastne ste dali dobré ponuky a obec mohla už dávno vysporiadať tieto pozemky, alebo respektíve... Keď není vola, tak není vola. To je darmo. A mám ešte jednu takú otázku, týka sa to vlastne, to čo ľudí najviac zaujíma.
že vlastne v tejto časti nebude kanalizácia práve preto, že ste nevydali súhlas s jej výstavbou. No, súhlas sme nedali na to, lebo ja si myslím, že ja keď prídem niekde do reštaurácie a ja keď si objedlám niečo, jedu alebo, tak ja to spravím s tým čašníkem dohodu, on mi to donese, ja si to príjmem a ja to zaplatím. Ale tu na Bernolákove je to tak, že vezmu si pozemok a potom, keď majú platiť, povedia, však dajte nám to za korunu. A viem, že vy máte materiál, keby ste nám ho ukázali, vy ste ale obci oznámili, ako toto s tou kanalizáciou, respektíve s tým súhlasom je alebo nie je. No. Moja otázka je ešte jedna. Hovoria ľudia o tom, že ste chceli vlastne za tieto pozemky, ktoré sú teraz ulicou, veľké peniaze. Tak ako to je? No, otec aj my sme vždy chceli výmenu. V prvom rade výmenu. Takže pozemok za pozemok. Aj tie pozemky, či Zbrojnica, za Novú školu, alebo Topolový rad. My sme chceli stále výmenu, lebo však počúvame, vidíme stále, obec má pozemky, aj mala pozemky. Takže nikdy sa nejednalo o peniazoch? O peniazoch sme ani sa ste nerokovali na obecnom úrade ohľadne? V živote ne. Ale však, keď to obec potrebuje za korunu, ja bych súhlasil, nech si to pán starosta alebo poslanci uprednostnenie, ja im to predám. Nech to kúpa, odeň za trhovú hodnotu a nech to potom oni dajú. Za korunu. Áno. Však pán starosta písal o mne jeden list, že naši neuvedomili spoluobčania, písal za toto, napísal tam spoluobčania, pritom sa jedná len o mňa, lebo Peter býva v Senci, Jozef býva v Ivánke, áno, a sestra tá býva dokonca v cudzej štáte, táto ďaleko na nás, tá býva na Morave. No a on píše o mne takéto veci. Však ja mu to predám, ja mu to kľudne predám. Nech mi ukáže, že aký mám byť, ja taký budem, nech to on dá obci za korunu a ja budem taký, ja ho budem stále voliť. Dobre. Takže ďakujem pekne.